Nazdar, vítaj opäť Dubravke, vítaj pri ďalšom z mojich unboxingov, teraz takých, no, nazvime to, že testovacích videí, pretože tento produkt si dám aj na nohu, aby ste reálne videli, ako vyzerá. Ja v podstate reagujem na vaše otázky, ktoré mi chodia na môj Instagramový profil, aké chrániče by som si vybral, ak by som ešte aktívne hral futbal. A určite by to bolo niečo od značky G-Form. Konkrétne v rukách mám edíciu Pro S Elite 2. Je to v takomto peknom obale, čo určite oceňujem. Sú to chrániče, ktorých cenovka začína na 60 eur. Samozrejme, je to štartovná cena, ty už vieš z mojich videí, že zľavový kód kopackov bude fungovať aj kľudne na tieto chrániče. Zároveň G-Formy na e-shope Eleven Team Sports je ich pomerne dosť. Dokážeš ich kúpiť dokonca aj za 40 eur, dokážeš kúpiť za 80 eur. Takže je to čisto na tebe. A do akého presne pôjdeš, väčšinou je to, dá sa povedať, rovnaký chránič ako tento. Takže rozdiely sú viac menej len v tom dizajne. Poďme veľmi rýchlosti. Prvá otázka, na ktorú sa budete určite pýtať, akú veľkosť tých chráničov si mám vybrať. A práve na to slúži táto tabulka, ktorú, ak sa nemýlim, na Eleven Team Sports som to ani nenašiel. Takže exkluzívne pre vás. Tu môžeš vidieť na základe svojej výšky, aká je optimálna veľkosť toho chrániča. Takže ak mám výšku 179 cm, tak ja by som mal voliť L-kový. A v podstate podľa tohto si vyberieš presne tú svoju veľkosť. Ja to teda rozbalím, pretože je úplne zbytočné sa tu zdržovať. V mojich videách ste už mohli vidieť práve tie žlto-čierne, dokonca som robil aj testing s nimi, keď som do toho chrániča dal, ak sa nemýlim, vinovú fľašu. Ak sa mi podarí, tak ten link na to video dávam sem, takže hneď si to potom pozri, ako dopadol testing. Je to chránič zabudovaný práve v tej gumičke, takže gumička zhora, gumička zdola, ale aj po podstate celej dĺžke. S tým, že ten materiál je taký, by som to nazval krásne, taký vetrací. To znamená, že by ti nohu počas toho zápasu malo pekne vetrať. Najdôležitejšia časť týchto chráničov je práve táto guma, alebo ak by som to nazval, taká pena, ktorá sa dá stlačiť a výhodou toho je, že ten chránič je ohybný, čiže nie je to žiadny klasický tvrdý chránič, ale je to ako keby si si nazul nejaký návlek s gumovým predkom. A tu je teraz to najdôležitejšie, čo musím spomenúť. Napriek tomu, že ten chránič je tvarovateľný, tak ako náhle dojde k prudkému nárazu, tak tá pena má tendenciu stvrdnúť. A to je presne to, čo potrebuješ, čiže 100% ochrana, čiže ja keď do toho dám úder, tak tá pena v momente stvrdne, čo je úplne že wow. A ako to vyzerá na nohe? Myslím si, že predstaviť si to viete, to obúvanie alebo nazúvanie je úplne v pohode. Proste len to nazuješ a ono to drží. Nemá to tendenciu ísť do bokov ani hore, dole, proste ten chránič je tam dobre zafixovaný, preto je veľmi dôležité vybrať si tú správnu veľkosť. Ja v tomto prípade som si zobral XL-ka a XL-ka sú od 190 cm. Výšky. A cítim, že je dobrý, ale určite by som možno mal ísť do toho L-ka. Takže aj týmto videom chcem poukázať na to, že vždycky vyberaj veľkosť takú, akú potrebuješ. Takže toto boli tak skrátke G-formy. Ak máš nejaké otázky, kľudne sa pýtaj do komentára, rád sa mi pozriem, zodpoviem. Pokiaľ si nevieš vybrať buď chrániče, kopačky, píš mi na môj Instagramový profil Kopackovo. Rád pomôže, poradím. A na dnes všetko. Díky za dopozeranie tohto krátkeho videa. Čau.